bol hasič, chlapček. A ako sa voláš? A či si? Zo Skaly. A priezvisko máš jaké? Nevieš? A ty si Košút? A páči sa ti tu? Áno. A už si všetko prešiel, všetky stanovišť? Áno. A už máš aj diplom? Áno, všetko už máš? A ako sa máš? Tak, dobre. Tak. A maminka sa ako volá? A ocko? A máš aj nejakú sestričku alebo bratčeka? Hanku. A kde je Hanka? Áno, je tu? Hej. A koľko máš ročkov? 3. A chodíš už do škôlky? Áno. A páči sa ti v škôlke? A máš aj frajerku? A kde sme? Kde sme teraz? Ako sa to tu volá? Tak áno. A ukáž takto, ukáž jednotku. A daj čuka. A ty budeš určite na kamere. Ako nezištne jednoducho vedia takúto krásnu akciu podporiť a možno aj práve preto je táto akcia taká veľmi populárna a veľmi úspešná a možno, že aj dopriaté aj z tohto dôvodu z iných sfér, že aj to počasie jednoducho vyšlo. Takže prajem vám všetkým, aby ste mali ozaj dobrý zážitok, teda hlavne deti. A samozrejme s postupom dňa, ako sa bude blížiť večer, tak očakávam, že tí, ktorí sú tu dnes s deťmi, tak večer zavítajú aj na Oldies Party a bude to tiež jedno veľmi pekné podujatie. Ešte raz všetkým ďakujem a prajem ozaj príjemný zvyšok dnešnej akcie a celých kľúčovských hodov. So much weed, you can go, and I keep my ass that I drove.